Tvorivé hranie pre najmenšie deti. To sú výtvarné potreby Crayola Mini Kids. Vďaka špeciálne navrhnutým produktom s nimi zvládnu pracovať deti už od 12 mesiacov. Hrubé voskovky a pastelky sú prispôsobené tak, aby sa dobre držali aj v malých detských rukách. Sú určené najmenším deťom, ktoré ešte neovládajú klasický úchop. Trojhrané voskovky sú naopak určené k tomu, aby si deti osvojili správny úchop. Vďaka svojmu tvaru podnecujú ruku k správnemu rozloženiu prstov. Špeciálne detské fixky Crayola majú zaguľatený hrot, ktorý kreslí zo všetkých úhlov a deti s nimi môžu kresliť aj s horným úchopom. Plastové nožnice skvelo strihajú, pritom sú úplne bezpečné. Nemajú ostré hrany ani kovové ostrie. Vlasy aj prsty sú v bezpečí. Detské nožnice strihajú len papier, ale detské vlasy zostanú bez následkov. Radosť z kreslenia si deti užijú s veselými omaľovánkami. Okrem veľkých roztomilých obrázkov obsahujú aj tematické samolepky, ktoré sa hodia na jednotlivé stránky, ale deti nimi môžu vyzdobiť čokoľvek. So samolepkami sa deti nevedomky učia rozoznávať aj tvary, keď majú spoznať, kam ktorá samolepka patrí. Celá kreatívna dielňa v jednom balení, to je kreatívna sada Crayola Mini Kids. Nájdete v nej všetko pre vstup do výtvarného sveta. Voskovky, pastelky, samolepky aj omaľovánky. Všetky produkty rady Crayola Mini Kids sú zdravotne nezávadné, ľahko umývateľné, vyprateľné a netoxické. Prebuďte vo svojich deťoch tvorivosť s kolekciou Crayola Mini Kids.